Zdraví diváku, môj meno je Smelevdať a pri ďalšom videu tentokrát to bude zase zo série Mapy od vás. Ako ste si boli všimnúť, zase sme tu pri nejakej krásnej, veľmi milučičkej, úplne na pohľad až bezbranej mapy. Čo tu máme? CS Smilovita je na mape pre teba, dúfam, že si ju užiješ, lebo som ju stával 2H. Táto mapa má rôzne levely, z ktorých dostávaš claj rôznej farby, ktorý budeš musieť hodiť do diery. Veľa šťastia. PS, v niektorých leveloch sú ukryté emeraldy, nájdi ich. Pravidlá, hraj na peaceful, nenič a nepokladaj bloky, nepodvádzaj s príkazmi GM a td. Uži si to, ďakujem. Inak ľudia, konečne nahrávam nejaký let's play po takej dlhej dobe, lebo doteraz ste videli niečo predtočené a ja momentálne nemám moc veľa času na nejaké let's playovanie, youtubeovanie, lebo strašne veľa toho mám, ľudia, chápete ma, tak pomej, pustíme si štart, užijeme si túto mapku. Aha, pori sa, hen, toto sa mi lob. Tu hoď oranžový, tu hoď fialový, tu hoď zelenú, dobre, ideme. Ideme na prvý, parkour, parkour je moja obľúba, parkour milujem. Začína pršať spawn point, okej, ďakujem. Veľce krásne, pomej, ideme, ideme to tu, počkaj. Mne myška nefungovala. Tak pomej ešte raz, dúfam, že mi myška teraz neskolabuje, tak pomej, ideme teraz takto. Dobre, tak toto už bola moja chyba, hej, rozumiem. Poďme na to, chlapci, my sa nebojíme ničoho. Ty vo, dneska mi nejak tá moja myška vôbec ako nechce nejako reagovať, hej, normálne. Nemám ťa rád, myšička moja, myžovaná. Checkpoint, díky, bro. Tak teraz ideme sem, teraz ideme, počkej, tam budem musieť asi skočiť, čo? Tam je asi cieľ, poď. Rebrík, nice, výborne, teraz sem. Takto, teraz sem, krása, teraz sem. No porí sa na to, checkpoint, počkaj. Poď! Nie! Si zo mňa robíte srandu akože, hej. Na poslednom jumpe som skončil proste, chápeš to? Že na poslednom jumpe, toto ako, toto kedy kto videl akože toto tu? No poď, poď. Áno, výborne. Á, mám oranžový clay, ideme. Díky bro, tu mám. Tu hoď oranžový. Mám hodiť alebo položiť? Sami že hoď, tak hoď. Ahoj! A do vody, oh, tak toto je dobre, super smile, ďakujem. Poďme ďalej, bludisko moc nemám rád, lebo to je taká nuda. A toto ešte viacej nemám rád. Čiže super, poďme nejako, toto nejako dáme, dúfam teda ľudia, no aspoň. Poď. Už som blízko. Je krása, emerald a blue clay, mám blue clay. Poď, hodíme blue clay. Poď a teraz dole, oh, super smile, ďakujem smile, super, ďakujem. A ešte sa mi to aj zatvorilo. Pekne je to urobené, dropper, poďme na to, ideme dropper. Spawn point, to budem potrebať pravdepodobne nejaké veľký. Ale toto je zase ľahký dropper, hej. Tu môžem sa takto oprieť o toto a to pôjde. Alebo, to je nejaký ťažší, tak počkaj, vyskúšam ísť do tohto stredu. Easy. A teraz? A teraz čo? Dal som to, a tam je páka. Výborne, easy. A ďalší level, OK, dobre, tak to sa mi... Jaj, to sú dva levely, z výšky a ešte z väčšej výšky, tak počkaj. Tak teraz skočím aspoň do tohto stredu, nech to mám o niečo ťažšie, OK, výborne, môže byť. Všetci sme spokojní, teraz do druhej musím dať. Poď, poď, výborne, mám to. Počkaj, čau, ahoj. Poď, klikni, výborne, no čo si jak. Pekne, máme. Máme dropper za sebou, o, toto sa mi už dalo preč, to sa mi ľúbi. Tak to, hodíme sa po dole. Smalo, pekne. Ďakujem. Až mikrofón mi z toho padá, ľudia. Tak, už by to mohlo ísť. Hadanky, to sme ešte nemali, tak to by mohlo byť super. Koľko druhov dverí je v Minecrafte? Ja neviem. Asi iba 7. Keď druhá možnosť tu nie je. Asi 7 potom. Áno. Ďakujem. To bolo asi už jednoznačné, že to dám. Toto by som mohol dať. Koľko CD-čiek je v Minecrafte? CD-čiek? Ja neviem už. Podľa mňa 12, oni majú vždy také párne čísla. To by mohlo byť. Smalo, ty ideš, vidíš to, musíš na to logicky, inak to nejde. Koľko máš emeraldov? 2, 0, 3, toto. Je to správne? Nevadí, ale dozbieraj všetky. Dobre, ďakujem. Neviem, kde som ich mal zobrať, ale nevadí, ďakujem. Aj tak, dobre, ideme. Dúfam, že som nezobral, že som zobral všetky, tak. Takto, túho červenú môže byť. Bum, zatvor sa. Čo mi napíšeš? Napíš mi niečo. Hej, napíš mi niečo, prosím, niečo mi napíš, hej. OK, ideme ďalej. Survival nemám rád. To je moc dlho toto, moc dlhé to je na mňa, survival. Čo mám robiť teraz tu na... Aha, odkopať, OK, no. Jaj, tak ľudia, ideme zase na ďalší timelapse, no. Breath now.
Oh, máme to tu, pome. Yellow Sly, a čo tam je napísané? Super, ok, dobre, ďakujem veľmi pekne, ideme to hodiť tam. Hodím tam aj asi všetko, to ostatné to asi nebudem potrebovať, tak počkaj, hodíme sem Survival Sly dole a podľa mňa tu na, asi som zle hodil, tak tam hodím Obsidian, tak. Tak, ok, výborne. Smile, ty si ježak pán, gratulujem, ďakujem. To je také krásne, povedeme, ak máš všetky, ideme. Tak. Ohňostroj, potom tu máme ohňostroj, ok, dobre, to zdáme nejaký time set. Set aj emeraldy, ok, tak máme raz, dva, tri. To ešte ďalšie tri? Aha, ohňostroj, poďme. Kde sú? Ohňostroj. Tak, nič, ok. To bude asi všetko, inak doteraz neviem, kto to urobil túto mapu, čiže vôbec nemám ani tušenia. Počkaj, je tu niečo? Gratulujem, dokončil si mapu, dúfam, že sa ti páčila a ja dúfam, že sa mi páčila, ale v pohode. Ľúbila sa jej, fajna bola. A počkaj, ešte sa idem pozrieť, že či náhodou nie je niekde napísané, že kto to urobil. Ľudia, vy musíte písať, že kto to urobil, potom akože, potom nemôžem identifikovať, ak sa hovorí. Tak zase tam dám 3 bodky. Už druhýkrát po sebe, ľudia, toto čo je? Toto sa mi vôbec nepáči a pome ešte, ohňostroj si užijeme. Tak, sme pripravení, ľudia, pome, ohňostroj! Pome, bum! Nič sa nestalo. OK, tak počkaj, možno, že mám zlý render. Pome! Ne, nič sa nestalo. OK. Dobre, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za mapu. Bola fajná bola, veď čo si jak. Dobrá bola, vidno, command bloky, keď sú použité, ja som veľmi rád potom, hej. A ľudia, ideme ešte na jednu mapu, ľudia, vidíme sa pri nej, ideme na to. Takže vítam vás pri ďalšej mape, tentokrát čo tu máme, tentokrát to vyzerá nejako zaujímavo. Aha, tam je čestka, chcem tu čestku, čo tam je napísané? Zase mi nejde myška! Už mi ide. Čest 1. OK. Ahoj Smilo, toto je Smolocraft, nechoď za mega bariéru, lebo stratíš subs. Dobre. Keď to je takto, posluchnem. Máš tu úkoly, udelej Diablok, Beacon, domek. OK, takže mám urobiť Diablok, Beacon a domek. Zabij stádo kráv, upeč chleba, nájdi všetkých 10 tajných truhiel. Dobre, 10 truhiel, OK. Stavil si toto za jednu hodinu. Mein Grammatike je nubož. Áno, chápeme, ja chápem, ok. Bonus, spal sochu Fifka. To hneď urobím ako prvé. Postav sochu Ice Wizarda, Royal Clash. Ice Wizard je moc ťažký na mňa v Minecrafte. Truhly sú po celej mape, ok. Čiže vlastne ja musím urobiť Diablok, musím urobiť Beacon a domek. A domek asi nejaký postaviť, alebo ja neviem, asi možno. Tak poďme na to, tu mám, ukazuje šipka. Tu je niečo Secret. Tu je secret, tu je secret. Chest 8. OK, mám dia or, OK, výborne, čiže asi takto budem musieť brať, hej. Niga elixir by vivgo, OK. Nebudú aj na stromoch? Dúfam, že nie. A tam je kryštál nejaký. Tam je nejaký kryštál. Vyzerá to, že asi nie. A je tam. Je tam, videl som ju tam. A môžem ničiť bloky, či nie môžem ničiť bloky? Lebo neviem, podľa mňa. A nebolo mi tu moc povedané, že môžem, nemôžem. Chest 5, OK, aha, stick, fifko. Dobre, podpalíme potom fifka, OK, máme fifka, tak potom ho podpalíme, veď v pohode, čo si jak. Čo tu máme? Pes, určite oprav podlahu, ale opatrne. Jestli chceš, nemusíš udiať svoj dům, stačí tenhle opraviť. OK, dobre. Dobre, takže tento opravíme potom, ale musím najprv nájsť nejaké tie ingrediencie. Chest 9, toto je chest 9. Aha, tu je ďalšia chest. Koukni za sebe. Čo? Tam je nejaká postavička. Čo tu máme? Oh, potion. To sa mi neľúbi, tento potion. Ja chcem niečo staviteľské. Aha, tu nám máme ďalší. Alebo tento, možno, že opravím tento dom. Budem taký trošku rebeliózny. Truhla 2. Inak ja neviem, koľko tých truhiel tu budem chcieť mať, ale už môžem v podstate opraviť ten dom. Stonehenge chest. Oh, TNT, redstone bereme. Lever, takže niečo odpalíme do vzduchu. To sa mi ľúbi. Tu je otáznik, OK. Tak asi pod tým bude niečo zaujímavé. Chest 6E, aha, diamond 6, oh, čo si jak. Tak to hneď urobíme z tohto diamantový krompáčik. A budem hneď kopať obsidiány. Toto je čo? Víš, čo to je? No tak toto je vlajky a toto je armor stand, tam si dám moje armor, chápeš? Chápeme sa, hej? Risknem to a pojem za bariéru, ľudia. Ne, ja to nedám, to, vážne, toto, ja toto vážne nemám, toto je vážne už moc na mňa, toto už nedám. Tu máme jeden stropček, tak poď vyrásť, urob z neho veľký, je tam veľký stropček, juhu. Tak poďme na to, ideme si vykraftiť naši krompáčik, poď, výborne, máme krompáčik a poďme, vykopeme tieto obsidiány. Nič tu není, vážne, ja som sa tak tešil, ale vlastne ja musím urobiť ten
beacon, čiže vlastne potrebujem tie obsidiány, čiže vlastne robím správnu vec. Toto asi, sa tajto asi dostanem dovnútra, tak pome dovnútra. Silverfish, nič, ok, dobre, som vo vnútri, chest 8 a je tam TNT. Bojím sa, že to vybuchne. Rýchle to ber, ideme preč! Nič sa nestalo. Či? Ukáž. Minecraftový. OK. Dobre. To je zaujímavé. To malo vybuchnúť, nie? Či? Ale nevybuchlo, nevadí. Ešte tu dole mi zostala jedna čestka a k nej sa asi dostavím iba tak, že rozbijem sklo. Lebo inak to asi nejde. Aha. Dobre. To je akože na krompáč, hej? Tak ja som si vyrobil vlastný, tak čo? A ja neviem, ako sa vytvára Beacon. Akože Beacon by som... Aha, tu na pozor. No jen se koukni, koukám se, čiže vlastne mám zabiť stádo krav. Stádo krav mám zabiť, ale jak sa mám potom dostať naspäť? Keďže stádo krav, ako mám zabiť? Keď zabijem stádo krav, tak ako sa dostajem naspäť? Povedzte mi, prosím vás. Počkej, tu na nie je nejaká secret. Aha. Mám secret. Nezlob. Fuck. Čiže asi sa mám nejako dostať naspäť. Pomej kravy, ideme to urobiť. Poďte, skropačova zabijem všetkých. Tu máš jedna dole, Borisa hen. Krásne, druhá dole. Všetko treba precízne urobiť. Ono to pôjde proste same, Borisa. Tretia, posledná, štvrtá. No čo si blázo, na pána som to dal. Na pána, takto sa zabíja stádo kráv, keby ste náhodou chceli vedieť. Toto by som mohol ako tak dať. Počkaj, tu mám, tam účko tam dám. Fucku. Neviem, koľko som ich zobral, ale dúfam, že to je všetko. Ale ešte potrebujem sklo na beacon, ne? Ešte potrebujem sklo. Toto krystal mi tu je načo, akože. Mám robiť diablok, ale diablok už nemôžem robiť. Trošku som minul diamanty. Takže, jedine čo mi tu zostáva, tak môžeme robiť domček. Dobre, tak aspoň robím domček, nevadí. Tak poďme, opravíme ho aspoň, no čo si jak. No, takže čo máme, pán voštinár? Čo tu máme urobiť s týmto domčekom? Podlahu nebudem opravovať, lebo podlaha by mala byť taká naturistická, taká prírodná. Vidím to tak, že by sme tam mohli pridať asi pár plenkov, oak plenkov. Takto to pekne pridáme, poďme sa, čo si jak. Krása, poďme sa, toto musíme dať preč. Toto nie je esteticky správne vytvorené, až správne vytvoreno dobré. Toto nie je dobré, proste, toto nie je dobré, toto musíme dať všetko preč. Toto sa mi vôbec, ale vôbec nepáči. Pán voštinár, ako ste nám to ukazovali v novom bývaní, pozrite sa na to. Toto je ten dom. Sem dáme takto oak woody, takto prísahem, takto sem. No to bude taký trošku retardovaný vchod bude, ale tak čo už, vy ste si takýto dom vybrali. Ja za to nemôžem, akože. Ja len muzikant, ja za to nemôcť. A dáme takto prísahem, takúto strechu dáme, luxusnú strechu, tak. Tak, ešte viacej dreva potrebujem. Tak, naťažil som si trošku dreva, ale teraz sa pozerajte na to. Toto bude skvost, toto, o tomto sa bude písať v časopisoch, ľudia, o tomto sa bude písať v časopisoch. Toto je proste nové, no, jak to vám povedať proste, tak, aby ste to pochopili. Toto je nový štýl bývania v podstate, toto, ešte nikto takéto ešte neobjavil. To... Jak to vám povedať, aby ste to tak pochopili, páni diváci, pána diváci, alebo ja neviem ako. Toto bude nový hit, toto prejde cez svet ako modrá veľryba proste, o toto sa bude písať v časopisoch. Poď takto a teraz sa pozeraj. Zlatý klinec, poď sa na to, hen, takto, boom. Poď sa na to, takto, no, ja za to nemôžem, že to tak je vytvorené, pozor, sklo, choď preč, nekam dopreč, ďakujem. Poďme sa takto to pekne urobíme, takto pekne zahladíme to takto krásne, toto môže byť jedno voľné, veď čo si jak. Dobre, takto, tak, pozri sa, krajšiu strechu si poľaňa v živote ešte nevidel. A to som už videl ich strašne veľa, poďme sa ešte, môžeme to ešte ozdobiť čestkou, aby sme mali také fajné strešné okno, tu vám takto pekne vzniklo, krása proste. Ešte keby ste náhodou chceli proti krupom, lebo aj krupe tu na pršajú. Čiže tu nás stačí dať toto F, dáš sa F a C a máš tu Borisa hen. Borisa, čo si vzniklo? Protikrupová bytia strecha z bedroku. Čo si viac si prijať? Ešte sem môžeme pridať oheň, aby nebola zima. Poprípade môže horeť celý dom, ale to ti už dvakrát nebude zima, čiže ja si myslím, tento dom je výborne vybavený. Normálne ani nemusíš kúriť, ten dom sa vykúri sám. No nemám pravdu, pozrite sa, ten dom sa vykuruje sám, no čo si jak v takomto dome bývať je sen. Ja by som normálne za ňo dal aj 500 000 eur,
taký krásny dom, ktorý sa nemusí sa starať, či je vonku v lete zima, alebo či je v zime teplo. Ono to ti takto pekne vykúri tento dom a môžeš v pohode hrať Minecraft za počítačom. Ale tak o to, že prídeš o ten dom, to už je druhá vec, alebo je ti teplo. Musíš to takto zobrať z tejto strany, bude ti teplo. To musíš takto brať, musíš negatíva dať preč, ale iba ten plus, plus, plus musíš brať do toho. Krása, pozri sa na to. A ešte stále máš tú strechu proti krupobytia. Normálne, proti krupobytia. Strecha proti krupobytia. Čo si, ak ja si myslím, 10 z 10 túto úlohu, nie jeden muž by nezvládol, ale ja som to dal na jednotku, si myslím, na jednotku. Ešte keď tu mám tie TNTčka, tak by som ich mohol trošku využiť. Pome. Počkej, teba zoberieme trošku. Takto, zoberieme tie aj tvoju hlavu. Ideme si to trošku robiť po svojom, keďže tie úlohy už nemôžem splniť. A tajto som sa tam mohol dostať. Nevadí, nechám tak. Dobre, čiže máme tu takú fajnú miestnosť, tu asi pekne postavíme takéto hlavy, tu dáme head, to máme, že fifko. To nechcem na seba, prosím, takto fifko, takto sem, pori sa, tu máš normálne ruky. Počkaj, ešte čo ti tam dáme? Je tu niekde cobblestone? A tu je cobblestone, všade tu je cobblestone, okej, žiadny problém. Pori sa na to, hen, dva cobblestone budú stačiť, takto to urobíme. Pori sa takto, okej, opačne to je, dobre, livre. Tak, pori sa, teraz dáme sem takto. Ruky, aha, ako sa teší. Teší sa, fifko, krásne, krása, normálne, a ja sa s teba vytešujem. Poďme, teraz dáme takto sem TNTčko. Druhé dáme sem. No a máme 7 redstone, to není moc veľa, akože. Počkajte, ja si nagivujem viac, aby to bola väčšia sranda. Takže už mám niečo nagivované, takto pekne sem budeme viesť, takto. Pekne. Káble, tu káble, ešte sem dám repeater, keby náhodou by to nevybuchlo, tak s repeaterom to vybuchne na 100%. A ešte aj malo TNTčok tam je trošku, fifko, nehovoríš? Čo hovoríš na to? Myslíš, že tam je veľa alebo málo? Ja si myslím, že málo, ešte pridáme, čo si? Takže tu máme ďalšie TNTčka, takto pekne to, tak to si nevšímaj, fifko, to je v pohode, môžeš aspoň natočiť aký let's play, aspoň budeš mať veľa pozretí, to bude ďalší clickbait vytvoriš, no čo si, ja si myslím, že krásne toto vyjde na jednotku s hviezdičkou, tak toto by mohlo byť pekne, tak. A teraz musíme dostať náš signál niekam ďaleko od civilizácie, aby sa nám nič nestalo, aby sme si mohli pozrieť túto svetelnú show. Tak pekne si to staviam cestičku. Musíme mať presne krásny výhľad, nemôžeme na nič zabudnúť. Krásny výhľad je najdôležitejší pri výbuchoch. Krajší výhľad nemôžete mať. Teda, to som teraz povedal veľkú blbosť, že ľudia, nevadí. Keď máš krásny výhľad, tak v podstate celý ten dojem sa ti tak zlepší, že aj z malého výbuchu vieš urobiť krásnu show. Sme pripravení, ľudia, sme pripravení na náš odpal, ľudia. Toto sa zapíše do dejín. Mám fifka podpáliť, alebo čo mám si urobiť, alebo mám nejako zabiť. Ale my ho predsa pošleme na mesiac, nie? Veď to je dneska úplne bežné. Pošleme ľudí na mesiac, tak poďme. Počkaj, ešte tam dám trošku také, jak sa tomu hovorí, že trošku delay. Nech je to také napínavejšie, chápete ma. Dobre, ľudia, sme pripravení. Sme pripravení na odpaľ. Sme pripravení, poďme na to, ľudia. Ideme, odpočítavame. 5. 4, dobre, stačí, ideme, poďme. Poďte sa, už ide signál. A bum, a bude bum. A pozor, a fifko. Joj, dobre, myslím si, že sme splnili náš krásnu misiu. Poďte sa na to, fifko je spokojný. Vyparil sa, doslova teda, no, vyparil sa, tak nevadí, čo už. Ok, ľudia, to je asi na dneska všetko. Asi som to trošku dolamil, túto mapu, ale aspoň som si ju trošku vynahradil tým, že som si to trošku robil po svojom. Aspoň z časti som splnil nejaké tie misie, úlohy. Ale tak nevadí, čo už stáva sa. Nie sme dokonali všetci, tak čo si. Keby ste mi náhodou chceli poslať mapu, tak dole v popise máš e-mail, na ktorý môžeš poslať mapu. A možno, že sa objaví v ďalšom dieli, teda keď mi ju pošleš teraz, tak sa objaví asi až o pol roka pravdepodobne, lebo moje natáčanie týchto dielov je dosť zaujímavé. A ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste si pozreli tento diel z map od vás a za každý like, koment, alebo keď ste tu nový odber, veľmi potešil, ideme sa pri ďalšom videu. Čaute.